Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že môžem prednášať na tomto podujatí. Asi na úvod malý životopis. Ja som vyštudovala farmaceutickú fakultu. Diplomovú prácu som obhajovala v roku 2004. V tom momente som nastúpila na lekársku fakultu a nastúpila som aj do lekárne. Čiže odstála som si to za tou tárou a odstála som si to za tou tabulou alebo pred tabulou. Vidím tu študentov našich, možno tí, ktorí získali tú radosť, že 2005-2006 chodili na lekársku fakultu po sobotách si robiť tú nadstavbu, tak tam sme sa mohli stretávať. Čiže asi ten okruh lekár, sestrička, pacient a farmaceut spájam a dokážem možno, alebo snažím sa odhadnúť to cítenie. A v podstate súhlasím s tou otázkou, čo tam ostala vysieť, že prečo by to tá sestra vlastne mala chcieť robiť? Prečo ten lekár by to mal chcieť robiť? Prečo by to mal chcieť robiť farmaceut? Včera súťažil jeden mladý, odvážny doktor s umelou inteligenciou. Odvážny chlapec, ja by som mu tlieskala dlhšie, ako sme tlieskali. V podstate je to boom. Nastal boom, umelá inteligencia, telemedicína, poďme všetko robiť na diaľku, ale my už to dlho robíme. Nikto, možno sme si neuvedomili všetky tie milníky, ktoré máme za sebou. A v podstate to, že pacient z rentgenu nedonesie tú hnedú obálku, už je telemedicína. Už je niečo, čo prebehlo cez ten káblik, čo si pán doktor kľudne naskroluje, pozrie si a tie srandovné svetiace skrinky už sú iba ako múzeum, niečo, čo vlastne je tam. CDčka na MR-ky, CDčka na CT-čka. Minule sme objednávali u nášho výpočtového USB kľúče, tak na nás pozerali, že a na čo vám to je mať cloudy. Toto všetko my prekonávame bez toho, aby sme to mali. A teraz nás niekto tlačí vlastne do telemedicíny. Tento vtip má dve roviny. Vôbec netuším, či je vtipný. Pokúšala som sa. Obrázky všetky zadáte umelej inteligencii, nakresli ste originálny. Neviem, prečo to robí všetko starých ľudí, ja sa ospravedlňujem, ale nepresvedčila som Midjourney, že bude to mladá pani doktorka s mladým pacientom. Neodhadnem vek, nechcem to robiť. Je tu väčšina asi pred 89. Pamätáte si, keď sme zdvihli telefón a museli sme mať to tút. Hej, to je druhá rovina toho vtipu. Čiže tú, alebo tút. A pamätáme si telefónne budky za korunu? Ja sa ospravedlňujem, tam ešte som ani v pláne nebola. A ten upgrade tých kariet si pamätáte? Potom sa zbiera. Viete, kde sme? Dneska nás niekto nutí otvárať si schránku, ale my sme toto všetko zažili, my si to pamätáme. To není, že Bell zazvonil a 1786, keď si to dobre pamätám z hlavy. Dnes vedecký Facebook, PubMed, je to vedecký Facebook, to není na PubMede, vlastne neexistuje. Za 24 rokov umelá inteligencia a medicína 65 000 odkazov. To nie sú hoaxy, to nie je jedna babka povedala, to nie je meranie teploty v covide SBS-károm s tým teplomerom z nemenovaného strediska. Telemedicína v 94. začala, bola prvá zmienka v 94., že poďme robiť telemedicínu. A je to 60 000 odkazov. Čiže skutočne za 25 rokov niekto tieto slovíčka začal používať. Takto asi máme tu predstavu. Tí, ktorí povedali, že nebudem to robiť, tak áno, je to takto. Jedného pacienta mám na jednej končatine, druhého na druhého. Vibruje mi, keď Jožkovi príde zle.
toto všetko nám umožňuje my ako osoby, my ako zdravotnícky personál, pacient. Keď sa spýtam, pacient toto chce alebo nechce? Chce. Jediná odvážna odpoveď bola, že chce. Slovenský pacient. Chce. Hej, dohodneme sa, že aj slovenský pacient toto chce. Aj tie babky, čo ráno idú do toho autobusu vykecať sa s doktorom. Hrozí im telemedicína. A medzi týmito dvomi vlastne hmatateľnými vecami sú tie kábliky, tie prepojenia, tie cloudy, tie hardvery, tie softvery a tie, ktoré nemusíme ovládať, len musíme mať pocit, že je to všetko bezpečné. 23. rok skončil v podstate COVID taký, že sme ho mali tie hlásenia dennodenne a začala naozaj telemedicína nejako sa aj v slovenskej populácii rozvíjať. Čiže povedalo sa, že áno, je to super, ale rozvoj brzdia viaceré prekážky. Máme to vo vlastných rukách, všetci to chcú. V mojom ideálnom svete nikdy nie je otázka peňazí, čiže na záver každý povie, že treba to nejako zaplatiť, ale v podstate nevieme, kto to bude platiť. A tento rok spustila Všeobecná zdravotná poisťovňa službu telemedicíny, čiže už si vieme vyklikať na nejakom dotazníku, ktorý je medicínsky. Nie je to Google, nie je to... Zuzka povedala, že tieto tabletky sú dobré, nie je to zadanie na nový rok, doktorovi, Googlovi, padajú mi vlasy, tak máš rakovinu, bežkaj niečo urobiť. Je to normálne reálny odborník, ktorý komunikuje. Cez COVID to robili študenti medicíny, ktoré vlastne komunikovali s tými pacientami a stačilo, že upokojili toho pacienta. Ja som sa pred COVIDom stihla vrátiť z Floridy. Ostal tam kolega, dostal COVID, veľmi vážny. A v podstate tá telemedicína bola o tom, že mu každú hodinu niekto zavolal doma, či ešte žije. On zvýhol telefón, povedal, že OK. Oni povedali OK a za hodinu mu zase zvonil telefón. Takže aj o tom to bola tá kontrola. A je úplne jasné, že cez tú kontrolu telefonickú doktor, sestra, medík, aj farmaceut dokáže okontrolovať viacej tých pacientov, ako kým príde a odíde. Čiže v tomto naozaj to urýchluje nejakú tú starostlivosť. Zaznelo to tu, prvý vlastne telefonický rozhovor bol nejaký vibračný prenos z ruchu, potom Bell spravil telefón a toto všetko vďaka tomu môžeme dneska tu stáť a rozprávať o nejakých telemedicínach. Ja som nehala od roku 2000 po rok 2024 úplne prázdno. Tam sa to nedá narvať. To by sme tu boli asi dozajtra a ja by som to musela po roku a po roku. Máme 1G, 2G, 3G, 4G. Pán Dominik sa pýtal, kto nemá Android. Viete, kedy ste dostali prvý telefón? Ja viem presne, bolo to, keď som mala 17 rokov, dostala som tú hrozne ťažkú Nokiu, mala jeden riadok, tehlu, a bol to najhorší vianočný darček, ktorý som dostala, lebo v podstate jediné, čo som si uvedomila, že už neujdem spod kontroly rodičov. Hej, to už bolo, že to zazvoní a nemôžem povedať, že autobus neprišiel, ale už vedeli, že autobus... Dneska, ktorý tínedžer nechce telefón? My 5-ročné dieťa doma učíme telefonovať, aby niekoho nevidel. On tomu nerozumie, prečo ho nemôže vidieť, čiže úplne inak ideme. Pani riaditeľka to povedala, že sa to učíme od detí. Áno, sú rýchli, majú to, podľa mňa im vložili niečo v maternici už teraz. Hej, majú smart kartu. On to vie a len čo vyliezol, tak si vedel naprogramovať toho stráženie, aby sme ho nevideli. 2024 sme začali rozprávať, alebo začali sme rozprávať o umelej inteligencii, o telemedicíne. A už je to len o tom, že kto bude rýchlejší, lepší, ale nestávajme sa proti nej. My sme prekonali strašne veľa milníkov. Ja som na fakulte, lebo mám rada pedagogiku, ja rada učím, mňa to posúva.
a robila som v lekárni 15 rokov, robila som 15 rokov šéfku v poliklinickej lekárni. Mali sme 5 poschodí, 10 pediatrov, asi 8 GP-kov a odbornosti. My sme mali telemedicínu už vtedy. Môj osobný názor je, že keby sa 29. oktobra roku 2011 neurobil zákon 362/2011, kedy nastala generická preskripcia, tak dnes nehovoríme o žiadnej elektronizácii. Keď sú tu doktori a mali ste ambulancie, dovtedy klínové písmo fungovalo. Papierový recept, klínovým písmom ste niečo napísali, farmaceut klínové písmo rozluštil a bolo to. To, že raz to bol Hilák, raz to bolo Ambrobené a vyzeralo to úplne rovnako, nevadí. V 2011 nastalo, že nastala generická preskripcia, čiže z metamizolu začala nezmyselne sodná sol, nie z Novalginu, začal metamizol, čiarka, sodná sol, PO, zátvorka, 20 kusov, koniec zátvorky. Z klinového písma toto všetky doktorky a doktori ten deň pustili počítač. Mali ho. Zapli a išli sme. Bolo to pre farmaceuta krásne obdobie. My sme prestali lúštiť klinové písmo. Viete si predstaviť, že vieme overiť zátárov na kase, či pacient je poistený alebo nie? To nebolo. My sme museli v lekárniach. Nikdy som si, pamätám si na ten boj, keď sme išli z DOSu na Windows. Pani laborantka dostala myšku a bojovala. Nie myšku, budem trénovať doma, či sa trafím. Keď som ju šla špehovať, tak hrala míny. Zrazu sa nevedela myšky dočkať. Nebojme sa elektronizácie, nebojme sa tohto. My to máme niekde, my sa to naučíme. A čo? Tak teraz nebudem mať pacienta, budem mať obrazovku, ideme na to ďalej. Ja si dovolím povedať, že COVID to veľmi urýchlil. V podstate naučili sme sa komunikovať tak, že vieme komunikovať na diaľku, aj keď je problematické, keď pacient nedostane informáciu od doktora alebo od zdravotníka, tak skutočne považujem za problematické, ak pacient siaha do Google. Určite pacientovi by som nedovolila umelú inteligenciu, keby som bola, by som mu ju vypla. Pacient je vždy rýchlejší a dokáže toľko do toho ťukať, až dostane tú odpoveď, ktorú čaká. Hej, čiže žena, rakovina prostaty bez problémov. Vyšlo mi to, teším sa, som s tým OK. Elektronizácia nám pomohla, prekonávame strašne veľa krokov bez toho, aby sme si to uvedomovali. Obrázok bez spolupráce to nejde. Data, NCZI, sestričky, ste na prvom mieste. Aj keď to nemusí byť aktuálne, je to 22, možno nevieme, v ktorých ste krajoch, ale 35% zo zdravotníckého personálu ste sestry, 23% lekár, farmaceut 5, 3% sú zubní lekári, necelé 3% farmaceutickí laboranti. Čiže do trojuholníka lekár, pacient, farmaceut musí už dojsť aj sestra. A pani doktori mi dajú určite za pravdu, že keď máme šikovnú sestričku, v podstate nepotrebujeme nič viac. Sestričky, keď máte doktora, s ktorým sa dá vysť tiež, takže vzájomná spolupráca je to naj... ako som ja cítila telemedicínu na poliklinike, nemali všetci internet. Nebol zavedený internet v ambulanciách. My v lekárni sme internet mali. Prečo? Pretože nám došla faktúra internetom. Nemuseli sme to pravitečko, ceruzka vypisovať. My sme si to jak machry stiahli. Dokázali sme prijať tovar za minútu. Keby ste nahadzovali takú povíkendovú faktúru, čo mala 10 strán, tak v piatok to dorobím a do ďalšieho piatku budem opravovať chyby. Preto sme mali internet, my sme sa pravidelne stretávali s tým, pani doktorka zdvihla telefón, zavolala, prosím vás, mám tu
vtedy mala Rusa, alebo teda Ukrajinca, to je úplne jedno, má lieky napísané v azbuke. Ona účinné látky prečítala, povedala, doneste mi na papieriku, čo mu môžem ja predpísať, čo mu môžem poskytnúť. Ona sa s tým vôbec netrapila. My sme si sadli, nahodili sme si účinné látky, vedeli sme to spraviť. Počítače nám strašne pomohli v tom danom okamihu, pomáhajú aj teraz. Úplne sme si zvykli, že interakcie pípajú. Vy píšete elektronický recept, lebo už sme sa dohodli, že 98% je naozaj píšu elektronický recept. Vy píšete interakcie, pípajú, niekto to odklikne, niekto to rieši. Veľa vecí ten počítač urobí. Na čo by sme to my riešili, keď nemusíme? Včera rozprávali, že 20% času sestrička hľada, kde to má schované. Aj to je zaujímavý pojem, že keď idem, som to tak rátala, tuším, na 2 hodiny mi to vyšlo, ale ja som v tej nízkej matematike veľká, mám dosť veľké problémy. 2 hodiny z 8 hodín, keď som v robote, mne sa asi hľadať nechce, pokiaľ mi to nerobí niekto na schvál, alebo netrenuje neuroplasticitu, vtedy to berem a je to zábavné. Verejná lekáreň možno si neuvedomujeme, a možno ani doktor, ani sestra to nevidí tak, že tá lekáreň je naozaj niečo, kde sa stretáva strašne veľa informácií. A my sme tí strašne závislí od tej elektronizácie, od toho internetu. Ja som, keď som chystala podklady na túto prednášku, sa dostala k článku, ktorý vyšiel v 99., kde predikovali, že čo bude za 20 rokov, tak prvé vlastne medicínske centrum, alebo teda to telemedicínske centrum, ktoré už oni považovali za nejakú telemedicínu, už bolo v roku 1950. A bolo to centrum, ktoré riešilo otravy, to, čo máme my na Kramároch na 2. poschodí v Bratislave, sú normálne vzdelaní zdravotníci ľudia, sedia pri telefón, majú služby 24 hodín a dvíhajú telefón. Toto už fungovalo v 1950 a zistili, že je to úplne najlepšie, najfunkčnejšie a dá sa to. E-recepty, dneska strašne veľa. Áno, e-recept, e-recept. Kým doktori začali byť ochotní ich podpisovať? Kým sa tie elektronické podpisy sfunkčnili? Ono to naozaj nebolo, že luskli sme a išlo to. Kto bol za posledný mesiac v lekárni? Alebo kto je pravidelný odborca, odberateľ liekov v lekárni? Viete odhadnúť, koľko to teraz trvá a koľko to trvalo pred 3 rokmi? Nezdá sa vám, že je tam magistra šuchtavá? Úprimne. Niekedy. A ona není šuchtavá. Ona musí každú krabičku lieku odpípnúť samostatne. Aby odpípala niekde v tom klaude, čo nemení nutné vysvetľovať, že ten liek není falošný. Ja som to zažila a asi by som ako šéfka tú slečnu hnala pohni, pohni. Ona chudera vlastne robila všetko, čo dokázala 2 rukami, ale mala 2 kódy. 2D musela odťuknúť, 3D musela odťuknúť. Prídete do Decathlonu a takto tam nahádžete celý nákup a máte to celé asi za 45 sekúnd vyriešené. Ale tá čítačka, ktorá by toto robila, sú peniaze. Máte 5 okienok, 5 čítačiek a potom priznáme si, magistra je šuchtavá a ešte vám povie, že ten liek nemá. Nedostupnosť liekov, úplne niečo iné, testovanie a očkovanie, farmaceuti stále na jednu stranu sú považovaní za prehadzovačov tých krabičiek, na druhú stranu málo bojujú o svoje postavenie a o svoje práva. Poďme na to, čo vlastne by sme mali si ukázať v praxi. My sme na základe otázky alebo na základe nejakej ponuky pripravili štúdiu, kde nám ju schválil Bratislavský samosprávny kraj. A urobili sme biomedicínsky výskum na overenie možnosti využiť telemedicínu pri prevencii kardiovaskulárnych ochorení v lekárni.
Vôbec nás nezaujímalo výsledok, aké hodnoty ten pacient má. Zaujímalo nás, ako je slovenský pacient ochotný zobrať niečo a začať riešiť sám seba. Išlo o to, že dostali certifikovaný tlakomer, certifikované EKG, váhu a chceli sme od nich v dvoch krokoch. Prvý mesiac sa merať ráno a večer, čiže ten pacient si mal nasadiť manžetu, odmerať si krvný tlak, pripojiť palce na stroj, odmerať si EKG a postaviť sa na váhu ráno. Druhý mesiac sme ich nehali, nech si robia, čo chcú. Je nám jedno, či sa postavíš ráno, večer, či sa vôbec postavíš, ako to príjmeš, uvidíme. Myslíte, že bol problém presvedčiť pacienta, aby toto robil? Zadarmo. Zadarmo. Prosím, tu máš. Zadarmo toto. Nič ťa to postav sa na tú váhu denne. Boli tam 40-roční ľudia po infarkte myokardu. Pani magistra, čo mám robiť, aby som sa tak chcel o seba starať? Tu máš tašku. No dajte mi pokoj s taškou. Nebudem sa monitorovať. Nechcú. Ako keby tá zodpovednosť, čo vlastne my ideme na nich preniesť tú zodpovednosť. Hej? Zrazu ťa ja budem vidieť. Zrazu ma ty neoklameš, že ideš na kontrolu k diabetologovi a ty teraz mesiac, týždeň predtým ješ škoricu, piješ červené víno a kapustovú šťavu a myslíš si, že ma oklameš ako lekára. Zrazu ten pacient toto nespraví. Čo sme mali, aké spektrum pacientov? Mali sme hypertonikov, my sme chceli naberať hypertonikov, čiže 70% boli hypertonici, 40% boli obézni pacienti, 10% bol diabetický a 10% mali aj. Bolo nám to v podstate naozaj nejak sme nešpecifikovali, že či môžu alebo nemôžu mať nejakú morbiditu alebo nejaké stavy. Čo sme zistili, mali sa vyjadriť na škále od 1 po 5, či sú alebo nie sú prítomné rizikové faktory v ich živote. Jednotka znamenala, že vôbec a 5 v maximálnej miere. Určite ste zvyknutí, že slovenský pacient nie je fajčiar. Hej? Slovenský pacient nepije a nefajčí. Pachuť klobasy, ktorú má z dýchu, to je žuvačka. Adherencia k liečbe veľmi nízka. Ochota spolupracovať nízka. Ale pán doktor, ja si musím s vami dojsť 3-krát do týždňa pokecať. A tú sestričku vymente, lebo kričí. A farmaceuty zase nemáš tie lieky. Ako sa vyvíjalo nezdravé stravovanie? Mne sa páči, že oni boli k sebe na začiatku, to sme sa ich spýtali, ako došli, potom po mesiaci, po dvoch. Páči sa mi, že začali byť tak ako keby kritickejší k sebe. 2,3 hviezdičky, čiže dobre, som si vedomý, že není to problém. Zrazu sa to dostalo k 3 a potom to kleslo. Je to, že zle to, mohli to aj zle vyťukávať, ale mohli začať nad sebou rozmýšľať. Prikláňam sa, keď som počúvala, pozerala aj tie ďalšie odpovede, že ako keby to stúpnutie na váhu na nich malo veľmi pozitívny efekt, alebo dajme pozitívny efekt, že začali rozmýšľať, čo robia. Nedostatok pohybu. Dopisovali. Začal som si rátať kroky. Hej, krokomery, mudré hodinky a neviem čo všetko. Nedostatok spánku takisto a to, že nefajčíme, teda nefajčia, to vieme. Veľmi som sa tešila na odpovede. Inak sa správa pacient, keď odpovedá na dotazník, že vie, že to nebudú spájať s ním, čiže nejaká anonymizácia. A ja som sa úmyselne ich pýtala, čo vám prinášalo pravidelné monitorovanie. Stres 10%. 10% pacientov sa bojí stúpiť ráno na váhu. To je, súhlasím,
Aj? 24% uspokojilo po tom mesiaci, 13 obťažovalo, 3 to uberalo čas, 13 sa na to tešili a 27 motivovalo. Našla som absurdnú kombináciu odpovede. Stresovalo ma to, tešil som sa a motivovalo ma to. Tak neviem, čo to bol za sadomasochista, ale bol aj takáto. Čo to urobilo po 2 mesiacoch? Stres klesol. Toto je veľmi zaujímavé, čo považujem, že zrazu, keď te nechám prebehnúť každý deň niečím, tak ty zistíš, že aha, už ma to tak nestresuje, ok, mám o kilo naviac, ale tak čo už, aspoň nebudem mať stres. Uspokojovalo, tešilo ma, motivovalo, vlastne stúplo nám to, okrem toho času, ale zase kleslo nám, že koľko pacientov bolo obťažovaných. Zmenilo vám to život? Zmenilo vám to, že som vás donútila si denne odmerať tlak a denne sa postaviť na váhu? Nedáva to 100% z jedného jediného dôvodu. Neuvádzala som tam tých, ktorí 5 minút, či 5 sekúnd, 5 minút, ďakujem. Nedávala som tam tých, ktorí povedali, že sa ich to nezmenilo. Hej? Čiže tí, ktorí vlastne povedali, že nič. Po prvom mesiaci 70% tých ľudí malo nejaký efekt zmeny a po druhom 82%. Čo je super v rámci práve tej starostlivosti, preber si konečne ty, náš milý pacient, na svoje rame, na to, čo potrebuješ. Ako to vyzerá? Toto je telemedicína. Ja neviem, pani doktori, asi lepšie, ak to papierovo, keď vám to nosia. A toto by sme si aj sestričky vedeli pozrieť. Je otázne, že ako nastaviť ten alarm? Ako nastaviť, že teraz tomuto Denveru 16, to pri 155 tlaku začne pípať a kto ho má teraz zachraňovať a máme ho zachraňovať? Tento sa celkom dobre na hmotnosti držal. Sú takí, čo tam šeli, čo podľa mňa aj podstrkávali, lebo tento má rozdiel 30 kg. Čiže neviem, že či manželku dovtedy vážil a potom technika vyvíja sa, dobre? Ale prestalo ho to baviť. Mesiac robil poctivo, potom sa rozhodol, že ja ťa kašlem. A asi mu to zmenilo život k dobrému. Tento je celkom fajn. Čiže tak, tento najskôr dal nakupnú tašku a na konci sa odmeral sám. Tieto obrázky, ako náhle tie kábliky, tie dáta, to prepojenie a celé to telemedicínske odfúknutie nastane, bude vedieť sestrička, bude vedieť farmaceut, bude vidieť aj pacient a bude vidieť aj lekár. Čiže rôzne krásne obrázky. Nejaká art. Tento, áno, tento 39, 120. Čiže dá sa na tom aj pobaviť, nie je to zase až také nudné. Čo možno na záver. Ten farmaceut naozaj patrí ku vám, alebo sú farmaceuti tí, ktorí patria ku vám, ku zdravotníkom. Mal by byť partnerom, možno mi potvrdí študent, ktorý možno zažil farmakológiu so mnou, že každému lekárovi budúcemu poviem, nájdi si svojho farmaceuta. A keď mám možnosť farmaceutom rozprávať na postgraduáli, prosím vás, počúvajte tých doktorov. Nie, ako nemáme si dokazovať na nejakom poli, kto je rýchlejší, múdrejší a krajší. Určite farmaceut má priestor nahradiť diskusné fóra. Modrý koník. Hej, sestričky, viete o čom. A pediatrické sestričky, neonatálne sestričky. Všetky mamičky sú múdrejšie cez modrého koníku ako sestrička, ktorá má 40 rokov praxe. Určite by sme mali prestať robiť to, čo robí stroj, ale to sa týka nás všetkých. Včera tam ukazovali, ako sa dá urobiť služby elektronicky. Ja tvrdím, že dá sa aj ten tovar robiť nejako inak, aj keď zase v mojom ideálnom svete to bude stať peniaze. Slovenský pacient by mal začať byť edukovaný, aby začal chcieť. A keď začne pacient chcieť a nechcel vyhrať nad nami, ja som múdrejší a ty ma vyšetri, tak asi tá telemedicína
minimálne nám prinesie to, čo nám priniesla doteraz. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nejaká otázka? Nech sa páči. Do mikrofónu. Chcem sa spýtať, aká bola vzorka tých pacientov? Na koľkých ste to merali? 250 sme chceli rozdať a 150 sa nám podarilo. Niektoré kraje, mali sme to, áno, ja to spustím a nikdy to neviem vypnúť. Mali sme kraje, kde sme neuprosili pacienta, ako juh Slovenska. A mali sme aj kraje, kde sa nám podarilo urobiť, že 100%. Ale veľa, veľa tých ľudí nás práve odradilo, že nechcem to, nehaj si to, ja to mám bez problémov, ja som neni chorý. Po sekundu tam vzadu je ruka zvihnutá. Počkaj, mikrofón. Ja ešte, kým mikrofón dostanete, a ideme v tom pokračovať jedným ďalším projektom, takým, že ich chceme ešte aj merať tie glukózy a tlaky a takú tú príď a pofúkam ťa v lekárni, takže uvidíme, že či toto prinesie nejaký efekt. Pani doktorka, ja nie som doktor, hej, takže ja... Ja tiež. Takže to je prvá vec, hej, ani farmaceulok, ale chcem iba jednu vec povedať. Nie všetko, čo sa hovorí o telemedicíne, telemedicína, ja som technik, aby ste vedeli, čiže v podstate aj tie pojmy, ktoré sa tu nejako riadili, nie je dneska zadefinovaná, jasná, by som povedal, terminológia v tejto oblasti, čiže telemedicína není rozhovor s doktorom, hej. Čo, ak vám viem trošku pomôcť, ja vám budem kontaktovať, ak sa nenahnevate niekedy o pár týždňov a tak ďalej. Existuje štandard, ktorý je WHO v novembri, myslím, 2002 zadefinovalo pravidlá pre poskytovanie už medicíny, lebo doteraz to nebolo. Čiže už dokument na to je prvotný, to je prvá vec. Čiže postupne sa tieto veci nabíjajú. To, čo ste povedali, že tá elektronizácia je nutná a to, čo ste aj povedali, nakoniec vzdelávanie, bez toho vzdelávania nepohneme. Čiže vy môžete rôzne inovácie robiť, ale ak ten trh nebude rozumieť tomu, čo dávate, tak ste v podstate stále tam, kde ste. Takže ďakujem za to, čo robíte, hej, a iba toľko, že budem vás asi trošku opravovať. Ja som si plne vedomá, že s technikom by som nejaký battle a telefon. Len sedíme tu a mala som, ja mám už druhý deň pocit, akože fakt ide na nás vlna niečoho, čo vlastne všetci definujeme ako pokrok, ale my máme pero a papier v ruke. Ale pacient má umelú inteligenciu napojenú na internet a bude s nami bojovať. Dobre, len prosím. Ďakujem. Ja sa s týmto stretávam bežne, pretože keď sa ozvú odborníci, tak sa mi to tu zrazu celé zamotá. My hovoríme o základoch, my osvetu robíme a ešte toto, čo vy hovoríte, niektoré tie definície a štandardy ešte budú spomenuté. Proste učíme sa. Ja sa ospravedlňujem, pretože máme to nasačkované. Pán Nocen, hneď, tuto bola otázka, áno? Ďakujem. Keď ste presviedčali tých pacientov, že sa majú merať, hovorili ste im aj, aký majú z toho benefit? Ako myslíte, že bude im zdravotne lepšie? Že čo na základe toho získajú? Poviem príklad rovno. Môj otco mal srdce na 20%, už tá funkcia proste úplne hrozné. A jemu doktor presne takto dal za kabelu prístrojov a on teda ledva zvláda tlačítkový telefón. Zvládol to všetko, meria sa už 3/4 roka. Samozrejme, že sa mu to zlepšilo. Ale jeho poháňa dopredu to, že ten doktor mu z času na čas zavolá: teraz si dajte o pol tejto a tejto tabletky menej. To je to, tá kontrola. Áno, že vidí, že niečo že sa vidí, že ho toho... to motivuje. Áno. To je presne to, čo oni nám potvrdili. Už keď sme ho presvedčili, ja som preklikala tie štúdie dokonca, a teraz určite to nebolo v Európe, v Amerike sa pokúšali uplatiť pacientov. Tu máš poukaz. Nie, hej? Čiže áno, ten benefit. A to je aj pri tej... Ale adherencia liečby. Prečo je taká nízka pri statínoch?
Prečo nedokážeme toho pacienta presvedčiť, že prosím ťa, užívaj tabletku a budeš mať tú cievu čistejšiu? Nevidí výsledok. Hej. Najlepšia adherencia je k analgetikám, že keď vás niečo bolí. Áno, ale aj tam máme 40% tých, čo sú podávkovaní a 47%, čo sú predávkovaní, lebo jednému to nefunguje, druhý už si dáva druhú tabletku. To je dlhá téma. Sú onkologické, veľké onkologické prieskumy, onkologickí pacienti, ktorí vedia, že na tom závisí ich prežívanie, sú z 20% neadherenti. Tak prosím vás pekne. Ďakujem. Nech sa páči. Musíme pokročiť.